tretia noc. Ideme na to. A bude určite hneď na ten druhý krát, keď som to natáčal. A som nevedel presne, že koľko natáčame, takže vypočujme si toho čuraka. Hello. Think I told you wouldn't have any problems. Did Foxy ever appear in the hallway? Probably not. I was just curious. Like I said, he was always my favorite. They tried to remake Foxy, you know? They thought the first one was too scary, so they redesigned him to be more kid-friendly instead of in Kids Cove. To keep the toddlers entertained, you know? But kids these days just can't keep their hands to themselves. The staff literally had to put Foxy back together into every shift. Eventually they just stopped trying and left him as some kind of take apart, put back together attraction. Now he's just a mess of parts. I think the employees refer to him as just the mangle. Oh hey, before I go, I wanted to ease your mind about any rumors you might have heard lately. You know how these local stories come and go and seldom mean anything. I can personally assure you that whatever is going on out there, however tragic it may be, has nothing to do with our establishment. It's just all rumor and speculation, people trying to make a buck, you know. Our guard during the day has reported nothing unusual, and he's on watch from opening till close. Yeah. Okay, well anyway, hang in there and I'll talk with you tomorrow. Sorry, že to nekomentujem, ale som sa sústredil, aby som to vôbec dal. Je tam Bonnie či Fox? Reset. Kde sa resetne, kde resetla sa, alebo jak to nie je. Bonnie, že? Je to zaujímavé. Číka zmizla. Tam viem, kde bude asi. Reset. To bude pri Papermane. Trošku ma trhlo, keď priznám. V trojke to je na hovno, lebo... Nie v trojke, v tretej noci, lebo ten Bonnie je fakt sračka. Čo sa dá robiť? Môžete potom písať, že ako chcete ďalšiu animatronika. Sa neviem vykoktať. Akého chcete ďalšieho animatronika. Že môžete napísať. Ďalší bude Mangle, ale potom po Mangle, že ako by ste chceli. Reset. Neviem, ak sa bránim pod tej Bonnie, teda či si ma skôr rýchlo dole. Super. Kde je Paperman vlastne? To tiež není. Kde je Chica? Ja ona ešte není, že vlastne tu je. Ježiš, vypadne od teba. Tá Fox je hrozne aktívna. Koľko radov zubov ona má?
tá Chica má riadne zdeformovaný krk. Že... keď si to všimnete, tak tako... ten Bonnie v tretej noci je hrozne aktívny. Odtiaľ padne. Keď počuje taký ten zvuk, tak je tam niekto. Luxusne. Bonnie je tiež môj dosť obľúbený charakter, ale je to hrozný sviniar. Už leze klimatizáciou hovnocos. Či leze klimatizáciou. Omega tam je, ne, rok tam je. Že? Nič. Chica. Robí si srandu, ty hovno. Chicken Zine. Bude Bonnie alebo zmizla Fox. Tak lepšie. Bonnie. Kámo, teraz ešte Foxy. Škoda, že na tú Foxy nefunguje ten trik z maskou. To by bolo potom jedno. Ona by sa mala restartovať. Kurne. Len zabije niekto. Kámo, ale ja som skoro vybiť flashlight. Nie je už dobré. Keď sa mi vybije flashlight, tak už bude chodiť aj Freddy. Ja neviem, jak sa proti nemu tam bráni, lebo... Okej, idem. Zoskladíte písmenka, tak sa tam hovorí save him. Teda mám pocit, že by to mal byť save him, alebo tak niečo, že uložiť, alebo niečo také. Môžem si istý. Kámo, to je sračka, ten Bonnie. Choď tam. Píp, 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 píp. Tak by ste si pýtali, že ktorý je môj najobľúbenejší, to je animatrony, tak to nie je žiadny, ani jedného z nich nemám rád, lebo sa mi sú škaredí. Mangle je ešte pekná ako Toy Foxy. Ešte beriem. Nebodaj by som dal New Game, tak by som si zavraždil. Ty kokos, to sa nedá prejsť. Zdrate človeka, sú to kliešte, hej. Ide to hovno. Jo, ne! No zamkni
Ja som skápal. Budem aj všetko sa. Nie je ani plný. Číka tam je stále. Číka tam je. Ja nie, číka tam je stále. Pekne vyvalená si. Beatbox je úplne našitý, kebyže tam neexistuje tá marionetka vybraná. Tak to je bolo úplne paráda. Točko, sorry, trošku mi hrabe. Kotoriki, more. By the way, shit. No a práve som teraz skápal. No, neviem, čo ste práve videli. Dúfam, že to všetko nahráva v pohode. Pretože ja som omylom dal Windows, som mačkal na klávesnici ako. Neviem, sa mi to zminimalizovalo. Dúfam, že vám to nahrávalo. Teda, že vám to vôbec nahrávalo. Dúfam, že to teraz nahráva. Ale malo by to teraz nahrávať. Som sa preťukol, sorry, chcel som dať CTRL, ale... dalo mi to. Čo stále je? Chcel by som vám spraviť, ale samozrejme Freddyho, to, ktorý fakt je Freddy. To je vlastne tak ako bola neho pomenovaná celá hra. Ale neviem, čo je najhlavnejší animatronik. Lebo Marionette neviem, či je animatronik, to si nemyslím, že je animatronik. A Barbel je vlastne, to sú takí tí, ako keby hlavní. Neviem, nie som si istý. Však sa mi neminú flashlighty, hovno. On je hrozne aktívny, keď sa vám minie flashlight, ale... Dáš si nie je tam. Zabijem, že? Nie, vypadni! Nie je tam, proste, že tam nie je. Idem. Okej. O! Chába situácia. Ako to, že sa tak rýchlo vedia teleportovať? To mi neviem. Je divné, že keď vás jumpscarne ten Freddy, tak on má ten ksicht ako keby v poriadku. Teraz sa mi zdá taký špinavý, dodrbaný, ale on keď vás zabije, tak ho má taký ako keby nový. Teraz ho priznám, že som ho teraz skoro zľakol. Trošku som sa zľakol. Tento proste prejsť. Prešet. Okej. Mám z toho úplný stres. Okej, zmizol si. Prosím, ne.
pri hre on má pri srdiečku, že žijem, ale nejde mi zariekať tiež. Prosím, prežij to ty. Jeremy Fitzgerald, myslím, že sa volá Jeremy Fitzgerald. Foxy vypadni a úplne, neviem, kto sú tam, ale reset, okej. Dobre, už si zmizla, resetnutá. Kto je tam? Aby ste si hovorili, že mám to isté tričko, nebojte sa. Ja si nemením oblečko takto ako to bude robiť. Jo! Robím si srandu. Neviem, či je teraz Golden Freddy. Myslím, že hej. Pekná si Bonnie. Nechápem, čo to znamená. Je to vlastne pohľad Freddyho z jednotky na tú farmu. Myslím, it's me. A vlastne tam sa objavia aj Marionette, takže to nejak Scott musel spraviť, lebo inak. A toto sa vlastne odohráva skôršie v roku 1987. Pretože v